inžinierka Andrea Hrdá, riaditeľka živočíšnej výroby Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky. Nož, uvidíme, ako si tohtoroční dorastinci budú počínať. Pavel és Anna most veszik át a Black Blade legjobb 2 éves csődör volt Szlovákiába, és veszik át a tiszteletdíjat. Ocenenie pre najlepších dvojročných dorastencov je už v tých rukách, ktorých má byť. Ešte raz, Najinská a Black Blade. Sa nám darí. Bravo. Ak viete, o najlepšiu trojročnú kobylu nemali respondenti vlastne čo riešiť. S absolútnou prevahou takmer 84% hlasov dominovala triumfátorka oboch kobylí klasík, jarnej ceny kobyl i jesenných Oaks a navyše aj víťazka ceny Arvy, ktorá práve týmto výsledkom pripomenula legendárnu víťazku československej trojkoruny z roku 1900.